aj peklo, boli v tom istom flighte. Čo to znamená? Že ste predbehli Čižkovcov? Ja ostali hore. Väčšinou je hore Svetlana. Tak, teraz nám prichádzajú už avizované. Ty vyzeráš. Môžete ísť dole. Sa tam vracajú, že? Ale tá súťaž verme tomu, že bude. Máme už aj možno víťaza. Babi, vy ste ich vyplačili všetci po 5., ale je už finálové kolo v Čeladnej. Poprvýkrát teda budeme hrať na prestížnom ihrisku. Výrobný golf tu v Čeladnej, v nádhernom prostredí. Troška sa to vymení Veľká Lomnica, na ktorej sme väčšinou končili doteraz. Bude turnajov číslo 2 v mesiaci jún. Následne sa opäť vrátim do Rakúska. Čaká nás Bad Waltersdorf, potom Konopište a Čeladná. Takže dve krásne české ihriska. V závere, vy pôjdete aj na tú súťaž.